vás pri opätovnom natáčaní, kde sme vlastne našli s Robinom opasok Batmanov. A teraz si Robin predstavuje asi ako to bolo. A teraz ideme bojovať. Ja by som vám rád ukázal, ako to Adam robí. A nezabudnime, že je to Harley Quinn Revenge. Vidíte? Už sa rozoznieva hudba. Padajú ako hrušky zo stromov. Čím je silnejšia hudba? Áno. Vieš, kde si to spravil? U mňa, keď mi dvíhal z balkóna skriňu. Tak takto ho objal a potom išiel tú skriňu dať do mojej kuchyne, vieš, z balkóna. No? Ja sa smejem teraz, ale keby ma počul, že sa rehoce. Ale kto mu kázal? Ja som mala uja vrtíka, vieš, ktorý je to? Hej. Čo odišli. Zabezpečeného, že príde ujo vrtík z 12. poschodia, že spolu s ním to dajú. Nie, nechoď pre žiadneho vrtíka, že ja to sám dám. Tak sa nadrapoval a niečo si spravil s tým svalom. Teraz má otrhnutý sval, musí ísť na operáciu. No, a dneska, chudák, no a mne je to ale smiešne, lebo kto mu kázal? Vidí, a to je aj tvoj otec taký, že nechce, aby mu niekto pomáhal. A tiež sa pechorí, kým takéto veci nebude mať aj on. Tak som mu dneska sa ospravedlňovala, hovorím, vieš čo, ja viem, že to kvôli mne, mojej skrini a tak, a hovorím, to ani nech ťa nenapadne, takéto one mi nevra viac, vieš, že som ako ja na vine. No ale ja som mu nie na vine, ja som mu to nekázala samému dvíhať. Čo ty tam robíš? Snažím sa zastreliť. Mobil aj cez to? A nekazíš si to? No. Tak, dámy a páni, mali sme tu nejakú... Z čoho tečí? Aj tu máte vodu na zemi. Jo, snajper. Dámy a páni, začína to byť napínavé. Kde si, chlape? A tu máme aj dôkaz, že sa bedrankmi dá zabíjať. Žiaden mod, dámy a páni, toto je čistá hra. No, už to vyzerá dosť dobre. Idem sa pozrieť, či je stále tak, ako bol. Keď sa postaví, tak ho zabijeme na schodoch. Tu máš! Videli ste to? Ten bedránk sa z ňou prešiel. Ty si sa kam vybral? A to bude... To bol druhý, samozrejme.
Posledný. A keď ostane už posledný, tak toho už musíte zabiť normálne. Predveď tak. A potom sme ho pod ňom jednoducho hodili tento bedránk, ktorý pri ňom vybuchol. Tak, to je... Tak toto... A potom už iba ho vyslobodiť a zistiť. Viete čo? Pôjdeme ho vyslobodiť. Pozrite. Harley Quinn. To čo? Videli ste? To čo je za koniec? To čo je za koniec? Je mŕtvý, on je dosť... Toto čo? A ja som sa zbytočne trepal do tej budovy. Zbytočne. What's it doing? Ešte im aj vynadá. Tak to bolo vtipné. Elektrošok schytal. Come on. Don't piss off Harley. Ešte aj očné tetovanie majú. Viete, aké? Tak, a sme späť. Už vidíme sa pri ďalšom dieli.